sa pozrieme na ďalšiu skupinu slov. Je to vlastne 11. a 14. Tieto skupiny obsahujú málo slov, ale často ich používame, že sú veľmi frekventované. Pozrieme sa, ktoré sú to slova. Napríklad brať. Hej, čiže brať, ja beriem, ty berieš, on, ona, ono berie, my berieme, vy beriete a oni berú. Takisto takýmto istým štýlom budeme robiť aj slovo napríklad prať. Vidíme prvá osoba periem, napríklad prať šaty v práčke. Oblečenie. Skús, Pavel, slovo prať urobiť vo všetkých osobách. Vyčasuj toto slovo. Ja. Перем, Ty. переш, пере, мы Áno. переме, Mhm. вы перете, oni perú. Peru. Máme tak napríklad podobne aj slovo vybrať. Eugen, skús slovo vybrať. Vidíme prvý tvar je ja vyberiem. Eugen, druhá Выберем, osoba. Ty. выберешь, Mhm. выбере, выбереме, выберете, выберу. Áno, vyberú. Čiže budeme si pamätať slovo brať, zobrať, vybrať, prať. Akým štýlom? Najťažšie je možno začať tá prvá osoba brať, kým vás napadne, že hej, že beriem, prať, beriem, vybrať, vyberiem, zobrať, zoberiem a podobne. A potom už ďalej je to jednoduché, možno ten tretí tvar, hej, U, koncovka dlhé U. Poďme na ďalšiu skupinu slov, ako vziať. Pozrite sa, ja vezmem. Čiže prvá osoba je zase, ten začiatok je nie ja vziam ani nič podobné, ale ja vezmem, ty vezmeš, on, ona, ono vezme, my vezmeme, vy vezmete a pozor, oni vezmú. Takisto to bude so slovom napríklad začať. Ja začnem, ty začneš, on, ona, ono začne, my začneme, vy začnete a oni začnú. Ďalšou skupinou slov je napríklad slovo pozrieť sa, ieť. Čiže ja pozriem sa, ty pozrieš sa. Keď je reflexívne, tak by tam malo byť aj to slovo sa. On, ona, ono pozrie sa, my pozrieme sa, vy pozriete sa a oni pozrú sa. Týmto istým štýlom, týmto istým spôsobom budeme aj robiť časovať slovo smieť. Skús, Ira. Prvá osoba je ja smiem. Druhá osoba ty. Smieš. Ty smieš. On, ona, ono. Smiem. Smie. S-m i e. Hej, smie. Smiem. My smieme, i eme, hej, my smieme, vy. Vy smiete. Áno, a oni? Oni smiejú. Nie, tu bude oni smú. S-m-u, hej, oni smú. Čiže oni smú. Dobre, a posledným typom, to je dosť často frekventované, napríklad slovo minúť. Hej, mama sa ťa spýta, koľko si minul v obchode peňazí? Čiže minúť. Ja miniem, ty minieš, on, ona, ono minie, my minieme, vy miniete a oni minú. Takýmto štýlom môžeme robiť aj slovo plynúť. Ako čas plynie rýchlo, to znamená, čas ide veľmi rýchlo. Ildana, skúsme slovo plynúť spraviť vo všetkých osobách. Plynujem. Ja plynujem. No, i M musí byť. Ja plyniem. Ja plyniem. Ja plyniem. Ty. Ja plyniem. Ty plynieš. Áno. On, ona, ono. Plynie. Aj tuto máme plynie. Hej. Ten čas, čiže on plynie. My. Plynieme. Áno, my plynieme. Super. Vy. Plyniete. Vy plyniete a oni Plynú. plynú. Hej, čiže pamätáme si vždycky štvrtý tvar týchto
slov je koncovka u, berú, vezmú, pozrú, plynú, minú. Čiže toto si musíme len zapamätať. Čiže najťažšie je spraviť tú prvú osobu, hej, brať, beriem, vziať, vezmem, pozrieť, pozriem, minúť, miniem. Čiže naozaj bolo to trošku také na zapamätanie, musíte si to naozaj zapamätať. Dobre, teraz si to vyskúšame rovno v cvičení 22. Máme tam prvý obrázok, alebo vlastne 0, ako príkladový vzorový obrázok. Máme on brať. Čiže čo robí Karlo? Keďže je to on, tretia osoba od slova brať, berie. Karlo berie dievčatá na výlet. To znamená, že pôjdu spolu s ním. Vezme ich, berie ich so sebou. Poďme skúsiť Pavel. Jednotku. Máme tam Ona perie v novej pračke. presne tak. Dala tam šaty, hej, čiže perie v novej práčke. Dobre, Michail, poďme dvojku. Позираем tu na internete. No a pozerajem neexistuje. Позрiem. Presne tak. Pozrieť, ieť, pozrieme, pozrieť, pozriem. Vidíš, neexistuje pozerajem, ale pozriem. Hej, čiže pozriem to na internete. Rozumieš, Michal? No, rozumiem. Dobre. Trojku, skúsi Artem. Máme tam Čas. slovo trojku. A Čas. čas Mhm. plynie veľmi rýchlo. Áno, čas plynie veľmi rýchlo. Dobre, Andrej, skúsme štvorku. Máme tam my vybrať peniaze v bankomate. Ako bude osoba my pri slove vybrať? No, vybrať. To bol tento prvý typ. Vybrať. Čiže vyberiem a dáme koncovku E. Čiže vyberieme. Ako berieme, tak bude vyberieme. Preto tam musí byť tento tvar. Preto bude vyberieme peniaze v bankomate. Rozumieš, Andrej? Prečo tam dáme vyberieme? Dobre. Peťka, skúsme Eugen. Máme slovo ty brať na výlet psa. Ako bude druhá osoba od slova brať? Ty Берешь. berieš, ieš. Hej? Čiže brať, berieš. Берешь. Tak, hej, berieš. Мгм. Berieš na výlet psa, to znamená, že pôjdeš na výlet aj spolu s tvojim psom, hej? Čiže berieš na výlet psa. Dobre, Ira, skúsme 6. Čo robia študenti? Študenti začnú o 8 študovať. Presne tak, študenti začnú o 8 študovať, super. Ildana, skúsme 7. Čo robia manželia? Manželie minútie. No, pozrime sa. Čo robia manželia? Minú. Rozumiem. Manželia minú všetku peniaze. Všetky peniaze. Všetky peniaze. Čiže znamená, že poviem príklad, idú do obchodu, majú so sebou 20 eur a prídu naspäť domov a už majú 0 eur, nemajú žiadne peniaze a povieme, že minuli všetky peniaze, čiže už nemajú nič. Čiže slovo minúť. Dobre, Andrej, skúsme 8. Máme ja pozrieť sa na program v diári. Ako bude slovo pozrieť sa v prvej osobe? Je pozriem. No, ešte to trošku obral. Ako to bude ja? Je pozriem. Ja pozriem, hej? Pozriem. Čiže pozriem sa, lebo je to reflexívne, čiže to sa tam musí stále byť. Preto bude pozriem sa na program diári. Dobre, 9. Eugen. Čo by si povedal na 9? Čo robí Karlo?
Карла, он No, to je trošku ťažké. No, prijať. Prvá osoba je ja príjmem. Ty príjmeš, on Карла примет ассистента. iba príjme. Napíšem vám to. Hej, čiže ja bude príjmem, ty príjmeš, aj s diakritikou, on, ona, ono príjme, my príjmeme, vy príjmete a oni príjmú. Presne takto budú tie tvary. Hej, čiže ja príjmem, ty príjmeš, on príjme. A je to Karlo, je to tretia osoba, preto bude on príjme asistenta. Dobre, 10. Skúsme Pavel. Aký film pozeráme v kine? No, a nie je to pozerať, pozor, ale máme slovo pozrieť. Pozrieme. Áno. Aký film? Teraz musí ísť si, pozrieme, lebo je to otázka, čiže tam musí byť aj prehodený slovosled, iný poriadok slov. Čiže aký film si pozrieme v kine? Dobre, a Artem, 11. Смеем просить. Smiem prosiť, napríklad keď chce muž tak elegantne, formálne pozvať ženu do tanca, keď chce, aby s ním išla tancovať, tak jej povie otázku, smiem prosiť, čiže pôjdete so mňou tancovať, smiem prosiť a žena povie.